Tá prax a tie stáže alebo možno nejaké akože menšie úväzky počas školy sú ideálna príležitosť pre teba zistiť, čo chceš, čo nechceš, čo ťa baví, čo ťa nebaví a ďalej sa posúvať na tom kariérnom rebríčku. Ja som chcel nabrať skúsenosti aj v politológii, išiel som na tú neplatenú stáž a potom som chcel nabrať aj v ekonomii, takže som išiel pracovať do banky. Tam som zistil, že vlastne akože poistenie úplne nie je moja šálka kávy. A tiež ma to niečo naučilo, hej? A tiež ma to posunulo a tiež ma potom tá skúsenosť toho, že som mal retail banker v mojom CVčku, akože už potom vyzeralo nejako inak. Hej. Ty keď si na tej škole, nemáš čo stratiť. Ja chápem, že je veľmi ťažké sa na to pozerať v tom čase, kedy obraciaš akože každé euro, každú korunu. Že je veľmi ťažké vtedy si povedať, že no tak idem radšej túto robiť proste za menej peňazí niečo, čo ma ďalej posunie, alebo s týmto seknem a idem si hľadať niečo nové, hej. Ale tedy sa to tak môže zdať, ale akože reálne, že veľa neriskuješ.